Ja vás vítam u nás v záhradke, tak sa budem veľmi tešiť, že nám ju nejak spravíte, lebo takto je teraz zabrúnená, nechali sme to tak v pôvodnom stave. Dnešná záhrada sa nachádza v radovej zástavbe a teda neuplýva veľkou plochou. To by sme chceli tiež nejak zakryť nejakou zeleňou. Je tu chodník z jednej druhej strany, takže naozaj je tu dosť rušno a preto chápeme potrebu pani domácej sa izolovať a má tu také ako keby také súkromie. Potrebujeme tu mať takú tú optickú izoláciu, ktorá bude 1,70 m. Potom pôjdu druhé, ktoré majú okolo metra. Napríklad aj tieto železníky. Nová záhrada. V nedeľu o 15:40 na Jojke.